Zamestnanci hovoria o tom, že sa boja, že už im tie mzdy, ktoré im za mesiace neboli vyplatené nebudú. Boja sa, že tá majetok firmy vlastníci mimo konkurzu, mimo reštrukturalizácie rozpredávajú pod cenu. Z tohto dôvodu reštrukturalizačný správca uzavrel budovu, práve preto, že mu boli hlásené tieto podozrenia zo strany zamestnancov, že majetok firmy sa má rozpredávať pod cenu. Čo sa v Dekodome stalo? V Dekodome je spolumajiteľom aj sociálny demokrat zo strany Hlas, pán Roman Gejdoš. Dekodom išiel do reštrukturalizácie 18.3.2026. Niekoľko dní potom vznikli nové firmy. Kavanák, kde je pán Gejdoš v dozornej rade, a spoločnosť Ajamax, kde je spoločníkom. Spoločnosť Ajamax zároveň vlastní e-shop na predaj nábytku. Tieto spoločnosti bez ťarchy nakupujú pozemky, nakupujú nehnuteľnosti, nakupujú haly. A teraz si povedzme, čo je reštrukturalizácia. Reštrukturalizácia je ozdravný proces, ktorýho cieľom je ozdraviť firmu natoľko, aby bola schopná ďalej žiť, aby bola schopná zamestnávať ľudí, aby bola schopná vyrábať a platiť svoje pohľadávky voči svojim veriteľom. Z môjho pohľadu, ak je spoločnosť v reštrukturalizácii, tak jej majitelia majú plnú zodpovednosť a všetku energiu a zdroje majú venovať tomu, aby spoločnosť, ktorá existuje, ktorá má zodpovednosť za zamestnancov, ktorá má zodpovednosť za svojich veriteľov, bola naozaj schopná sa ozdraviť, bola naozaj schopná svoje pohľadávky splatiť, svoje záväzky splatiť a ďalej pokračovať vo svojom fungovaní. No ak jeden zo spolumajiteľov venuje všetku svoju pozornosť a zdroje do zakladania nových firiem, zhodou okolností aj firmy, ktorá sa už má venovať aj predaju nábytku, tak tento dobrý úmysel, ktorý predpokladá reštrukturalizácia, nemôžeme očakávať, lebo evidentne má už iný záujem. Preto Dekodom sa dostal aj do konkurzu, ktorý bol vyhlásený 27. mája 2026. Stovky zamestnancov čakajú na svoju mzdu za poctivo odpracovanú prácu a spolumajiteľ firmy, člen Hlasu Sociálna demokracia, už zakladá nový biznis. Hlas má plné ústa 13. dôchodkov, ochrany zamestnancov, sociálnej demokracie a jeho člen zatiaľ položí do konkurzu firmu, ktorá je zodpovedná za stovky zamestnancov a zakladá popri tom potichučky nové firmy, ktoré už aj majú majetok. Preto my ako Progresívne Slovensko podáme trestné oznámenie, či nedochádza k poškodzovaniu veriteľov spoločnosti Dekodom a zvážime aj ďalšie právne kroky na ochranu veriteľov, najmä na ochranu zamestnancov, ktorí mesiace čakajú na svoju mzdu.